Ahojte, po dlhšom čase sa vám ozývam na mojom YouTube-ovom kanáli Fara Taxi. Máme podstatnú časť prázdnin za sebou a možno aj vy ste počas tohto času boli niekde na dovolenke alebo na výlete a počas toho ste navštívili nejaké pútnické miesto. A ja dnes s mojím taxíkom odchádzam na jedno pútnické miesto. A tak toto video nebude také, na ktoré ste boli zvyknuté, že je to nejaké zamyslenie nad nedeľným evanjeliom, ale chcel by som vám v ňom predstaviť jedno pekné pútnické miesto, ktoré je mimo hraníc Slovenska, teda není na Slovensku, ale je to jedno z najväčších mariánskych pútnických miest v Európe. Prvý raz som do Čenstochovej prišiel pred 15 rokmi. Bol som vtedy kaplánom v Bratislavskej Rači. A tu v tejto farnosti pôsobili školskí bratia, ktorí tu mali dve školy, základnú a gymnázium. A vtedy ma práve oni prvý raz pozvali sem do Poľska na toto pútnické miesto. A odvtedy sem chodievam pravidelne. Za tie roky som tu spoznal mnoho priateľov, s ktorými tu rád strávim čas, ale zároveň je to aj miesto, kde sa môžem stíšiť, kde sa môžem pomodliť. Pretože o tom sú pútnické miesta. Aj keď niekedy tu v Čenstochovej je ťažké nájsť miesto, kde sa stíšite, kde nebude nejaký ruch, pretože tu tých pútnikov každý deň je, myslím, že veľmi veľa. Mám Čenstochovu úprimne rád, ako pútnické miesto, veľmi rád sa sem vraciam. A preto som sa teraz rozhodol, že vám toto pútnické miesto aspoň trošičku priblížim. Aby ste videli možno zo pár vecí, určite neobsiahnem všetko, čo sa tu v Čenstochovej nachádza, nebude to žiadny dokument, ale aspoň trošičku, ak sa mi podarí, priblížiť vám toto miesto a možno vás inšpirovať, aby ste sa vy sami rozhodli sem prísť. To, čo Čenstochovu odlišuje od ostatných veľkých mariánskych pútnických miest, je, že na tomto mieste sa Panna Mária nezjavila. Ľudia sem prichádzajú kvôli milostivému obrazu Matky Božej. Odkiaľ sa vzal? O obraze existujú dve správy. Jedna je skôr legendou, ale veľmi peknou, a druhá je predsa len viac bližšia historickým udalostiam. Legenda hovorí, že tento obraz je jedným zo 70 obrazov svätého Lukáša a dokonca je vraj namaľovaný na doske stola, na ktorej svätá rodina jedávala. Mal byť namaľovaný vo večeradle. No tým skutočným obrazom Panny Márie, ktorý nám svätý Lukáš zanechal, je jeho evanjelium, pretože práve v ňom máme najviac správ o Panne Márii. V skutočnosti nepoznáme úplný pôvod tohto obrazu. Ten môže mať približne v 7. storočí niekde v Byzancii. Odtiaľ sa neskôr dostal do Ruska a neskôr v 14. storočí sem na Jasnú horu. Z histórie sú tu dva silné momenty. Ten prvý, keď Jasnú horu v 15. storočí dobili husiti, a chceli okrem mnohých iných vecí ukradnúť aj tento obraz. Ďaleko sa však nedostali. Voz s obrazom zapadol nedaleko na mieste zvanom dnes Prameň svätej Barbory. A nedalo sa s ním už pohnúť. Jeden z vojakov v hneve vytiahol šabľu a začal ničiť obraz. Podarilo sa mu doň zaťať dva razy, potom podľa rozprávania padol k zemi mŕtvy. A tieto dve rany šabľou sú na obrazi viditeľné dodnes. Neskôr, v 17. storočí, kláštor, v ktorom bolo 270 ľudí, vojakov a reholníkov, obkolesila 3,5-tisícová švédska armáda. Napriek tak obrovskej presile
sa Švédom nikdy nepodarilo kláštor dobiť. V stene rytierskej sály ešte aj dnes môžeme vidieť delové gule. Obraz bol niekoľko ráz korunovaný a Panna Mária bola vyhlásená za kráľovnú a ochrankyňu Poľska. Každý večer o 9. sem na Jasnú horu prichádzajú pútnici na tzv. Jasnohorský apel. Ľudia sa tu modlia, spievajú pieseň Mária Kráľovno Poľsky a pritom sa obraz zatvára, aby ho znova ráno otvorili a ukázali veriacim. Do Częstochowy nielenže prichádza množstvo pútnikov, ročne okolo 5 miliónov, ale mnohí z nich prichádzajú pešo. Každoročne sem prichádzajú aj pútnici zo Slovenska, ktorí idú pešo z Vranova nad Topľou. K pútnickým miestam, či chceme alebo nechceme, patria aj obchody s devocionáliami. Alebo, ako ich niekedy voláme, sväté obchody. Nájdete tu ozaj všetko. Od obyčajných vecí, cez sochy, knihy, liturgické veci, komplet oblečenie pre kňazov, ale aj biskupov. Tento rok som tu natrafil na jeden obchod s drevenými sochami, kde neboli len nové sochy, ale aj staré, dovezené z pozatváraných kostolov zo západnej Európy. Ak prídete do Częstochowej, treba si vyhradiť celý deň len na to, aby ste aspoň ako tak obišli celý kláštorný komplex s kostolmi, múzeami, hradbami, pokladnicou či výstupom na vežu. Máte bohatý program na celý deň, ale nezabudnite, že to hlavné, prečo prichádzame na púť, je modlitba. Tu, na tomto mieste, je to predobrazom tej, ktorá ukazuje cestu. Dúfam, že sa vám moje sprevádzanie po Częstochowej aspoň troška páčilo. A chcem vám aj pripomenúť našu letnú súťaž z Fara Taxi. Aby ste nezabudli poslať nejakú fotografiu z nejakého vášho výletu, dovolenky alebo možno aj pútnického miesta s logom nášho Fara Taxi. Ja som totižto tu v Częstochowej nebol len na púti a pozrieť svojich priateľov, ale tiež som objednal trička s logom Fara Taxi pre výhercov letnej súťaže. Teším sa na ďalšie stretnutie. Čaute.